určite vidíte u tohto videa a toto video je vianočný tag a no, sorry, že to natáčam teraz, ale proste nemala som čas. A myslím, že môžeme začnúť. Čo sa ti na Vianociach nepáči? No, všetko sa mi páči. Neexistuje niečo, čo sa mi nepáči. Stalo sa ti niekedy, že si dostala nejaký zlý darček? Keď som bola malá, nikdy, ale nikdy sa mi nepáčilo oblečenie. Veríš na Ježiška? Jasne, že áno, kto by neveril. Aj cukrový. Všetky cukroví mám rada, ale najradšej mám vanilkové rožky. Tvoje prianie na Vianoce? No, nejaký pečopák je, neviem. Ale asi tak, nejaké lepese od starej edície. Asi nejaká kolí. Čo robíš na Vianoce? No, na Vianoce zostávam doma a slávim Vianoce s rodinou. Kedy zdobíte stromček? Tak. Jeden týždeň pred Vianocami, asi tak. Máš rada Vianoce? Áno, mám, a nie len preto, lebo dostávam darček. Bol tvoj najdarček? No, tak ja si nepamätám, lebo som dostala veľa darčekov všetky tieto roky. A ja si nepamätám, aké som dostala. Tak, čo jete? Kapra alebo režeň? No, my jeme kačinu. Ani kapra, ani režeň. A vážne, kačka veľmi chutná. Pozerajte sám doma. Ja som to pozerala niekedy, ale nie každý rok. Aká vianočná farba sa ti nepáči? Mne sa všetky páčia. Aká vianočná farba sa ti najviac páči? Červená. Je to veľmi pekná farba. Máte umelý alebo živý stromček? My každý rok máme umelý stromček. Takže dúfam, že sa vám tak páči. Inak prepáčte, ak som neodpovedala na všetky vaše otázky. Šťastné a veselé Vianoce a ahoj!